Takže napätie v kľude na jadre je 1,48 V plus minus aj na jednom aj na druhom. Potom budeme púšťať 3D Mark Vantage, ale iba Jane Nash, lebo je tam gaming performance using bla bla bla. Vyťaží to grafiku dosť. Teraz pustíme Riva Tuner monitor. Dobre. Tu nás spravíme. Vybereme GPU 2. Nastavíme 820 použiť. 800 rovných. 880 rovných použiť. Ventilátor dáme na 80%, ale to sa prejaví až pri tejto druhej. A tu dáme jadierko 840 použiť, 880 použiť, fan, fixy, dáme taký, neviem, 80%, OK, dáme, vidíme, jadro 1 880 MHz, jadro 2 880 MHz, počkáme si, kým nám klesne teplota. Počkáme, kým nám klesne teplota tohto teplejšieho aspoň na nejakých 60 stupňov alebo menej. 3. Dobre. Skontrolujeme si 1,48 V a pustíme benchmark. Poďme. Na trim roh na grafickej karte som predtým nastavil 1,48 V pri 880 MHz v Riva Tuneri. Frekvenciu pamäte som nemenil, lebo je dosť kritická, aspoň v mojom prípade v tomto kuse bol problém už s 900 nejakými 50 MHz. Chcelo by to lepšie chladenie, no vodné. Vzdušné chladenie, no hold smola. Dúfajme, že to prejde, že s tým nebude dáky problém. Napätie jadra 1,48 V a môžeme za chvíľu štartovať. 3, 2, 1. Ideme. Wow. Poďme. Jane Nash sa asi stratila, musíme čakať na hviezdu a dobre, ide. Pekných 1,5 V na jadre. A pomodlíme sa, aby nám to prešlo konečne s týmto vzduchovým chladením.
mierne hlučným. Dúfam, že mi to nezobudí decka, lebo to budem musieť stopnúť. Šuhajkovci. Zatiaľ žiadne artefakty nevidno. Bol by som veľmi, veľmi rád, keby to prešlo. Slečinka, prosím ťa. Nesekni sa. Ako sa to stalo už pred chvíľou, keď som ladil napätie. Mali sme ho dosť nízke. 1,5 V stále na jadre. Tuto sa to seklo naposledy a bolo to tam. No, už vyzerá, že by to mohlo aj vyštartovať. Poďme. Dojdeme do šťastného konca na 880 MHz a 1,512 V. Dúfajme. No, tak toto sa mi páči. Takže všetko je to záležitosť chladenia a napätia. Prosím pekne. GPUčko sme mali vyťažené na 100%. Toto escapneme tento test. To nás nezaujíma, to je blbosť. No, poďme na to. 880 MHz, 77 stupňov, 99%, 880. Takže prešlo mi to všetko pekne na 880 MHz. Môžeme si pogratulovať, Voldmod funguje. Closeneme si toto tu na... A ideme jej chúďatku odobrať jej trápenie. Tuto dáme nastaviť základné hodnoty na 750 MHz a tak ďalej. OK. Toto môžeme x-núť. Dobre. No a v kľudnom stave máme o nejakých 150 mV viacej. Takže takto si to tuto namierime a zrušíme. 1 Voldmod a druhý Voldmod. Razom to kleslo na 1,09 V z 1,25. V kľude, podotýkam, v kľude, lebo v záťaži to bolo vyššie 1,5 V. No, test prešiel. Môžeme si pokojne povedať, že všetko funguje a šlo by to aj viac, keby bolo lepšie chladenie a vyššie napätie. Končíme.